Everest Basecamp Trek. Dnes vás zoberiem na pokračovanie mojej cesty pod najvyššiu horu sveta, Mount Everest. Tak poďte si užiť so mnou. Čaute, dneska mám aklimatizačný deň v Namče. Mal som mať včera, ale jak som spomínal zdravotne, mi to moc nevyšlo, takže som to presunul. A furt som není na 100% OK, ale už sa chcem troška rozhýbať a posunúť. Takže idem veľmi pomaličky sa prejsť na ten hotel Everest View, kde by mal byť ten aklimatizačný výšľap a vyskúšam, či mi bude zlé, alebo dobre. Toto podo mňou je vlastne celé, je ten Namche bazar, to je taká posledná dedinka, kde zoženiete všetko, čo potrebujete, a je obklopená takýmito horami. Táto by malo mať 5878 metrov, mám pocit, nie som si istý. A táto 6100 niečo. Takže dosť veľké hory. Ale ja musím pokračovať hore. Zatiaľ cítim tú bolesť na hrudi, ale je to furt v pohode. Ničo by sa nedalo vydržať, čo deň je to lepšie. Takže idem pokračovať a idem si užívať tieto výlety, tieto hory sú naložené. Nádherné. Každé ráno je to tu, aspoň počas toho môjho pobytu je to tu takto vyčasené. A po obede je tu mlá, oblaky a nie je nič vidno. Takže vždycky ráno sú tu tie najkrajšie výhľady. So this is it. It's going slow and steady. So That's good. Your body will get adjusted to that. Vždycky sa otáčam v smere hodinových ručičiek, keby ste tu a nie do opačnej strany. Hora Tamšerku so 6623 metrami nad morom. Už je riadna hora. Inak tieto aklimatizačné dni v mojom pláne mám 2 a normálne podľa mňa je to tak zaužívané. Sú veľmi dôležité, lebo vy vlastne počas toho aklimatizačného dňa vyjdete do vyššej výšky ako spíte a potom sa vrátite späť. To je veľmi dobré na aklimatizáciu, že vyjdete hore a vrátite sa do nižšej výšky a to vlastne tak funguje ten systém toho aklimatizovania. Potom postupne stúpate a zase máte ďalší aklimatizačný deň, kde zase vyjdete vyššie a zase dole a vaše telo si tak vlastne postupne bude zvykať na tú výšku. Aspoň to som sa o tom dočítal, keď som si to troška zisťoval pred týmto trekom. Vrch Kumbila s 5761 metrami. A už sa troška zahaluje. No takto sa často hrnú tie oblaky a potom zakryjú tie hory.
Už som hore, bolo to nejakých 448 výškových, zabralo mi to cca hoďku a pol. Plne v pohodke, som rád, že sa už dobre cítim. Nie som chorý ani nič. A idem si užívať výhľady. Odtiaľ to by mal byť vidno Everest, ale je tu troška dosť oblakov. Som strašne rád, že už mi není zlá, že môžem normálne pokračovať. Jaj. Parádny aklimatizačný deň. A vlastne tadeto po tej doline, až tam niekde dozadu budeme trekovať. Som, že sa vyčasí, chcel by som vidieť ten Everest. Ale vôbec neviem, ktorý to je, on je akože dosť ďaleko rozlohovo, takže nebude podľa mňa taký výrazný. Ale uvidíme. Ináč, toto je celé hotel, môžete sa tu aj ubytovať, predpokladám, dať si jesť všetko, ale je to tu dosť drahé. Takže ja si dám len čaj a pôjdem dole. Mám trošička update, toto krásna hora, pyramída je Ama Dablam, ktorá má, neviem poviem koľko metrov, 6812 metrov máš, ty kokšo. To nádherná hora, presne toto, čo je úplne vidno. A tuto niekde v tých miestach by mal byť Everest a Lhotse. Z 3880 metrov ideme späť do Namche, 3400. A trošku sa tam ešte prejdeme, chcem ísť pozrieť taký jeden chrám. A idem už odtiaľto preč, lebo je tu strašne veľa ľudí sem prišlo. A čo som si všimol, ešte 2 dní dozadu som v lodge bol v hoteli sám v jedálni a dnes ráno a včera večer už to bolo skoro plné, takže už vidno, že sa tu tá sezóna rozbieha. Takže zajtra skoro ráno sa budem snažiť už ísť ďalej, nech to mám ešte bez tých davov ľudí, čo sem chodí, ale je to tu naložené. Som rád, že som videl to Lhotse a Everest a Dablam. Spravilo mi to radosť po tých zdravotných problémoch. Ešte dneska to vydrža na hoteli. A nech už je zajtra, nech môžem pokračovať. A už sa nám ukazuje aj Everest, celý toto, tam. To je Everest, najvyššia hora sveta. To nakoniec, ešte že som nešiel tak rýchlo, lebo by som to nevidel. Toto nevyzerá vôbec také veľké a pritom je to strašne veľa kilometrov ďaleko. Vyzerá to jak obyčajný kopec aj s tým v Lhotse. A už sa to schová do oblakov. A vlastne za týmito kopcami, už za nimi vzadu je Tibet, Čína. Nejaký typek tu má nejaký bicykel alebo trojkolku. Nesú mu to hore. Zvedavý, kde s tým chce jazdiť tu. Frajer. Zbehol som dole do Namche, idem sa prezliesť, lebo je mi teplo. Chvíľku si posedím a pôjdeme pozrieť ten chrám, čo tu je. Idem si dopriať nejaké lepšie jedenie na oslavu toho, že mi je dobré. Pretože keď cestujete low cost, tak sa musíte sem tam odmeniť nejakým aspoň dobrým jedením alebo niečím. A nikdy by som nepovedal, že v takejto výške budú takéto dobré reštiky. Aj náložené, teším sa na ten burger.
Bol síce drahší, stál asi 6 eur, alebo 7 eur. Ale dlho som nemal nejaké lepšie, drahšie jedenie, takže dneska si dám. Aj burgerik už mi prišiel, jaj. Teším sa, jak sa najedem. Potom poďme pozrieť ten chrám, čo tu je. Už šlapem hore po schodoch. Jaj. Je to troška vyššie nad Namche Bazarom. Už som hore. Malo by to byť staré približne 300 rokov. Že idem toto popozerať, jak to tu vyzerá. Pekné, zaujímavé. Neviem, či sa teraz dá ísť donútra. Všetky vchody sú tu zavreté. Takže neviem, či sa tam dostanem. Ale mne to viac menej stačí takto zvonku vidieť. Až tak extrémne ma to vnútri nezaujíma. Tak nejaký vchod je otvorený. Samozrejme toto veľké ako dole v Lukle. Zaujímavé takéto iné náboženstva zase. Tu sú. Kde sa samozrejme točí. Keď sú veľké mantry. Tak toto je vnútri. Ale nejdem už ďalej. Nikto tu není, tak neviem, či sa sem môže len tak chodiť. Pekné. Pekná prechádzka z centra Namche troška vyššie. Dobré ráno z Namche Bazaru. Aj cítim sa tak dobre, som tak rád, že som tu zostal ten jeden deň navyše. A som úplne fit. Idem sa najesť, dám si raňajky a valím rýchlo. Dneska by sme mali dôjsť do Tenboche, aspoň mám pocit. A že vraj to ku koncu je pekný zabijak, riadny stupak. Tak to bude zase makačka, ale teším sa na to, že už idem preč odtiaľto, lebo som tu zostal zaseknutý. A idem sa najesť, jak som vravel, a ozvem sa vám strejku. Vyrážam. Hello. Hello. Ideme šlapať. Už sa teším na to, dúfam, že mi nebude zima ani teplo. Potrebujem sa tak prebežne vyzliekať. Jaj, a není zima, dobre. Jaj, po odchode z Namche je tu takýto parádny chodníček. Taký dlhý travers, ale potom čaká ten riadny výšlap. Ale je odtiaľ to pekný výhľad. Jaj. Cez túto dolinu sa vlastne šlape hore až z Lukly. Dole tuto je vidno vlastne Hillaryho most, cez ktorý sa chodí hore do Namche Bazaru. A na to, že včera pršalo, tak je dneska vyčasené. A to tak býva často. Aj predtým ešte keď som sa nešlapal, tak veľakrát pršalo, na druhý deň bolo pekné počasie. Takže dúfam, že to vydrží. A uvidíme zase nejaké pekné výhľady. Jaj, tento výhľadík je naložený. Počas tohto traverzu je pekne vidno Amadablam, tuto je Lhotse a tento vrcholček v oblakoch by mal byť Everest, toto by mal byť Neputse. Aspoň myslím, že tá posledná sa tak volá, z toho som si není istý. A je to nádherné, krajší výhľad ako včera. A vidíte hore, je to ešte zasnežené. A vypadá to strašne blízko, pritom je to pár desiatok kilometrov. Teraz je úplne skvelo vidno ten Everest, je tam iba malý oblačík. Toto. Jaj. A
a vedľa toho štvrtá najvyššia hora Holovce. Neskutočné. Toto je hora Taboče, ktorá má 6495 metrov. A je z Amadablam a Stavšerku, jedno z najkrajších hor, čo tu je. Je vidno celý masív počas tejto časti treku. Ináč táto časť treku je zatiaľ asi najlepšia, idete viac menej po rovine, máte výhľady na tie najkrajšie hory tu. Takže táto časť je zatiaľ parádna. Mám chvíľočku pauzu, idem sa nájsť, lebo musím sa posilniť, už začína ten kopec, ten stupák do ten boče, ktorý je vlastne taký záverečná pasáž pred tou dedinkou. To bude zase záberak, jak keď sa šlapalo do Namče bazaru. Dal som si nejaký toast s ranolkami, čož není bohojaké jedenie pred stupákom do kopca. Ale nemal som na nič iné chuť, tak kašľam na to. Aj tak to bude náročné aj tak, ale teším sa na to. To začne, tu sa krútia samostatne. Nech sa niekto sťažuje potom, že má ťažký rúbsa, keď typek tu nesie polku domu na chrbte. A túto typek vyššie ide s barlami. Frajer s barlami do Everest Base Camp treku. A možno aj vyššie. Dorazil som do Tengboche. To sú nádherné. Už je to vo výške 3875 metrov. Dýcha sa mi skvelo. Aj sa cítim dobre. Že som rád a idem to pozrieť, nejaký chrámik tu je. Ty kokšo.
Tam skočím asi neskôr, keď si nájdem lodže. Ale tuto už bude začínať tá horská pustina. Nikde tu nemajú voľné miesto akože v izbách. Nechápem, jak je to možné, však dohromady tu nikto nie je. Lože som nakoniec našiel, také jednoduché. A dneska to išlo parádne, fest dobre som sa cítil, keď som šlapal. Išiel som asi 5 hodín, aj s prestávkami. Tak možno tak 4 hodiny mi to trebalo, 4,5 bez prestávok. Bolo to 847 výškových. Bolo to super, dneska to bolo nádherné. A idem sa vyčilovať teraz. Troška si oddychnem. A pôjdeme pozrieť ten Dengboche chrám, čo tu je. Ak to bude ešte otvorené, lebo sa mi zdá, že to je do 5. A to by som mal stihnúť, lebo je len 12 hodín. Takže idem hodiť chvíľku chill. To je vlastne ten kláštor, kde ideme. Má vyše 100 rokov už, celkom starý. Že vraj tam žije 30 alebo 40 mníchov. A dočítal som sa, že už bol dvakrát zničený. Prvýkrát bol zničený zemetrasením. Druhýkrát zhorel kvôli nejakým elektrickým problémom. Takže už stojí tretíkrát teraz. A idem sa tam pozrieť, ako to tam vyzerá. Chvíľku som si oddychol a je to veľmi pekné. Veľmi to je tu posvetné miesto. Že vraj často tých Everest expedícií, dočítal som sa, že každá, ale neviem či každá, keď ide po tomto mieste, tak si do tohto kláštora ide po požehnanie od mníchov, aby dorazili v zdraví, šťastí a tak. Takže som zvedavý, idem to pozrieť. Odporal som ich 300 rupiami, idem sa tam kúknuť. Také zaujímavé miesto, tieto kláštory. Taký strašne starý detko predáva tie. Dostal som takýto lístočok. Ináč, tam je Everest. Natáčať ani nič sa to nemôže, takže tento zážitok si nechám pre seba. To sa ešte natočiť môže a vnútri už nie. Toto sú stopy z 16. storočia. Od Lama Sangva Dorje. Dúfam, že som to dobre povedal. Takže celkom starý kameň. A takto to ešte vyzerá z druhej strany. Tu naložené. A môže sa tu pohybovať iba v smere hodinových ručičiek. Zaujímavé aj tie kamene so stopami zo 16. storočia. Veľmi posvetné miesto pre týchto mníchov. Zaujímavé, že tu žijú. To je úplne iná kultúra ako u nás. To sa mi ľúbi na tom cestovaní, že poznáte takéto zaujímavé miesta kultúry. Škoda, že sa to vnútri nedalo natáčať. Akože potom, keby sa to dalo, ale to sa nepatrí na takýchto miestach, si myslím. Táto brána je tiež naložená.
už som sa vrátil späť odtiaľ. Aj keď sa tam bolo zakázané natáčať, tak vám opíšem, ako to vyzerá. Bolo to taká štvorcová miestnosť, boli tam také 4 rady, kde sedávajú tí mnichovia a modlia sa. A v tej zadnej časti miestnosti oproti dverám je obrovská budha. Tam všelijaké sošky, oltáre. Celá tá miestnosť je vlastne pomalovaná ručne nejakými tými buddhistickými obrázkami a veľmi zaujímavé. Škoda, že to je zakázané natáčať, ale tak z nejakého dôvodu to zakázané je. Ja sa idem teraz najesť a idem spať, bo zajtra nás čaká pokračovanie v treku. Dobré ráno. Hlásim sa z mrazivého Tengbuče. Kokšo, zima jak na Sibíri. Ale dobre som sa vyspal, ty kokšo. Idem sa rýchlo zbaliť na sa a balím ďalej. Nech som skorej v destinácii, aby som si stihol zajednať nejaké to loadže, aby som to nemusel hľadať jak včera. Dal som si zase palatinku. Dobre sa mi chodí, potom mám takú energiu, tak to tu sypem, keď sa dá. A není to ani tak extra drahé. Jak by si mnohí mysleli, stojí to možno 3 eurá, 4 eurá možno. A je to fakt, že syté. Už idem z lodže, tu som spinkal sa keď to je chalúbke. Za posteľ 2 litre horúcej vody, 2-krát čaj, polievku, burger, palacinku som platil 20 eur. Nie je to málo, ale na tie pomery tu sa to celkom dá. A idem už šlapať. Dneska je zase krásne. Aj naložený výhľad na Everest aj na Loce, takže keď budem bližšie to zase natočím. Koľte na to zase. Celý deň šlapať s takýmto výhľadom. Tam a Dablam, Loce a Everest v strede. Už čím ďalej vyzerá väčší a väčší. Paradička. Tak a dneska mám namierené do dedinky Dingboche, kde budem mať zase aklimatizačný deň ako predtým v Namche. Je to tam nejakých 615 výškových 10 km. Takže není to dneska taký hardcore, bude to taká viac menej pohodka, si myslím. Takže idem na to, ale je mi zima, takže musím sa troška rozhýbať. Inak dneska prvýkrát dostanem cez hranicu 4000 metrov nad morom. Vysoko som ešte v živote nebol. Zvedavý, aký to bude pocit a ako to bude zvládať telo v takej výške, ako sa bude dýchať. Dúfam, že to zvládneme dobre. Lebo tak vysoko už to zase nie je až taká sranda. A idem takto dosť skoro, ešte pred 7 hodinou. 6:46 som vyrazil. A na chodníku zatiaľ skoro nikto není.
Rýchlo som sa prezlekol, lebo nerad šlapem v mokrých veciach. Bojím sa, že sa zochoriem. Tak dúfam, že ma neofúklo počas toho, jak som sa prezlekal. A dneska vlastne celý deň šlapeme s výhľadom na Amadablam. Parádny výhľad celý deň na tú horu. Asi najkrajšia hora, ako tu je podľa mňa. Aspoň mne sa najviac páči taká pyramída. Som prekročil hranicu 4000 a je to cítiť, ako mám taký tlak v hlave. Ale idem sa najesť, dám si čaj. Budem pokračovať ešte asi 400 výškových mi chýba. Cítim troška tlaky v hlave z tej výšky. Takisto aj keď som vyšiel do Namče. A už je to celkom stupak zase. Ale je to tu fest pekné, už je to taká horská púšť. Už len kúsok a som dymboče, ale je to záberak celkom už teraz. Dá sa to akože zvládnuť, hej, ale už je poznať, že je to troška vyššie ako pár hodín dozadu. Mám loďe, zobral som hneď nejaké na začiatku. Nech zbytočne nebejam po meste. A nehľadám jak včera. Tak som zobral nejaké krajné. A dneska to bolo takom náročné, náročnejšie ako včera. Ale furt sa to dalo, no. Ale som unavený. Chcem si zláhnuť a chvíľku oddychovať. Mám tu aklimatizačný deň. Takže si tu počílujem chvíľku. Tak to vyzerá izba. Výhľadom
Tak nejak. Není to nejak v centre, mohol som si aj v centre nájsť, ale kašlem na to. Keď sa budem nudiť, tak aspoň sa mám ísť kde prejsť. No idem sa prezliezť a dneska idem už iba chillovať.